Takže iba v krátkosti ohľadne eura americký dolar. Americký dolar otočil objemový trend do poklesu, čiže tento týždeň sa otočil objemový trend do poklesu. To nemusí ešte znamenať nič z pohľadu toho, že by sa nemuselo stať to, čo som hovoril, čiže ešte tá korekcia kľudne môže prísť, lebo stalo sa to viackrát, že sa otočil objem a vrátilo sa to späť a až potom sme išli potvrdiť formáciu. Ale ako som hovoril, 5. mesiac už sa začína diať veľa vecí v prospech amerického doláru. Stále tu je ale priestor vrátiť sa zelenou čiarou k červenej, čiže oni idú na dorast, to znamená, budú sa chcieť vrátiť, takže napriek tomu, že sa otočil objem, kľudne môžeme ísť naspäť. Aj bez otočenia trendu, teda bez otočenia objemového trendu, môžeme kľudne ísť okolo 4000 bodov naspäť, pretože už sme otočili objem do poklesu, objemový trend do poklesu je 5550 bodov, čiže sme 5650, 5700 bodov máme už urobených, čiže môžeme sa kľudne vrátiť k červenej čiare, čo je objem asi 1500 bodov, čiže to je korekcia bez problémov. Alebo sa môžeme vrátiť až k zelenej čiare knotom, čiže 2570 bodov, vôbec nehrozí, že by sa otočil objem do rastu. Takže pravdepodobne je vymalované. My sme už prerazili aj bielou zelenú čiaru, čiže môžeme sa ťahať do strany a dostaneme sa do tej formácie. Odhad, kedy sa tam dostaneme, je okolo od 7. alebo od 8. do 10. mesiaca v tomto roku otočíme formačný trend. Čiže teraz sme otočili objem, tak do nejakého 10. mesiaca by sme mohli otočiť aj formáciu. Alebo vojsť do formácie. Teda. Ktoré som hovoril, že už je vymalované, to všimnite to spätne, pokiaľ máte indikátor, že nikdy sme už, ako náhle sme vošli do tej formácie, čiže zelenou čiarou, už sme z toho nevychádzali. Stalo sa to síce minulý rok, ale bolo to tu, hej, že sme dostali sme sa do formácie rastu, vyšli sme z nej a pokračovali sme ďalej. Ale len bielou. Zelená málo kedy vychádza, alebo že nie málo kedy. No, eurodolár nikdy sa nestane, že by vyšla z formácie. Takže zelená čiara, ako náhle sa dostane cez červenú čiaru, je vymalované. Hej, to sa nikdy nestalo, aby sme vyšli z formácie úplne. My sme vyšli bielou čiarou minulý rok, ale zelená čiara, ako náhle sa dostane cez červenú, je to vybavené. Čiže máme tu priestor na zelenú čiaru, aby sa dostala k tejto úrovni, čiže je to okolo 1115 bodov. Hovorím, je to formačná čiara, pokiaľ si zoberete, koľko to môže byť už teraz u kurzu, takže je to okolo 1500 bodov, hej, 1500 bodov maximum. A to je potom, môžeme ísť vyššie, ale len knotom, už sa môžeme len dotknúť len knotom, ale k tej úrovni 1,1 pravdepodobne maximálne. 1,1 je maximum, kde by sme ešte mohli korigovať. A to, keby sme korigovali 1,1, nič by sa nedialo, pretože to by nebolo ani otočenie objemového trendu. 1,1 máme okolo 2900 bodov, čiže to je nič. Čiže tá korekcia ešte príde, na to treba dať pozor, ale už sa nachádzame vo formácii, čiže ja osobne by som predával na úrovni 1,087, 100% by som predával. Už by som predával, pokiaľ sme sa tam dostali. Pokiaľ nemáte teda ešte predaje.